Martin Kurz, Star Mezera 18. Pardon, Martin Kurz. Ja teraz budem mať taký príjemný dotyk, pretože koho sa dotknem, ten môže ísť do bezpečia detskej izby. A súťaž samozrejme pokračuje. A ako prvého tam pošlem... No aha. Chlapci, poďte tak ku mne bližšie. Veľmi zaujímavá dvojica. Ty si v hodnotení poroty dnes večer neodznel, ale včera ťa zhodnotila. Ty si spieval krásnu baladu alebo slaďák Waiting for you. A porota ti hovorila, že to bol istý výkon a že pesničky tohto druhu sa ti veľmi hodia, že je to tvoja parketa. A bola v podstate spokojná. S tvojim výkonom máš krásny šelest, na hlase tiež si to myslím. A potom je tu Tomáš Jurenka, spieval si veľmi známú pesničku Chcite líbať. Ale porota povedala, že to bolo tak nejak rytmicky mimo, že to nebol dobrý výber a že to nemalo gule. Ja si to vôbec nemyslím. Takže jednou z vás bude musieť poslať domov a ten človek, ktorého sa dotknem, ten definitívne show Československá superstar končí. A meno toho človeka sa dozvieme o chvíľu.